Viete, ktorá časť tváre je najviac namáhaná? Áno, je to očné okolie. A to kvôli tomu, že očami mrkáme, hýbeme, používame mimiku, smejeme sa a preto aj v okolí, očnom okolí vznikajú prvé vrásky, opuch očí a je potrebné začať toto riešiť čím skôr, aj v mladom veku, aj keď už začíname napríklad aj používať riasenku. Preto vám chcem predstaviť balíček 2+1 zdarma, ktorý je určený na hydratáciu očí aj pleti. No a začnem očnou maskou. Toto je chladivý očný gel, veľmi známy produkt, ktorý rieši očný opuch v očnom okolí a vyhladzuje aj prvé známky starnutia. Obsahuje výťažok z harmančeka, výťažok zo šípky a z uhorky a má rozjasňujúce a regeneračné zložky. Mám skúsenosť, že pomáha aj keď sme uštipnuté od komára alebo keď nám začína nejaká horúčka na perách. Muži, napríklad kamionisti pri dlhom šoferovaní si nanesú pod oči alebo na spánky, aj vie to krásne stiahnuť opuch a hlavne otvoriť oči. Druhý produkt v balíčku sú hydrogelové vankušiky, ktoré poznáme. Je ich tu 60 kusov, 30 párov a sú napustené v takom hydrogeli výživnom koktejli, ktorý dokáže vyhladiť očné okolie, stiahnuť opuch a dokáže zregenerovať aj ostatnú časť pleti. Dámy si ju dávajú medzi obočím alebo na tieto vrásky. Môžeme si s vankušikmi vytapetovať celú pleť, ale najviac pôsobia proti opuchom. No a tretí krok v balíčku, alebo tretí produkt je modré hydratačné super sérum, ktoré obsahuje 2 druhy kyseliny hyaluronovej a ceramidy, ktoré dokážu poriešiť hydratáciu počas celého dňa a ochránia nás aj pred intenzívnym slnkom. A toto potrebuje každý z nás. Takže toto je balíček 2+1 zdarma.